dozadu, hovorím dozadu! Otvor to! Vzal im cennú zásielku. Vraj máš niečo, čo je moje. Ukradnutých 25 kg kokainu. A oni? Ani netušíš, aký prúser ste spôsobili. Mu uniesli syna. Ak mu ublížiš, vieš, čo sa stane. Aby dal veci do poriadku. Mala to byť ľahká práca. Ale nie, majú Tomasa. Má iba jedinú noc. Toto mesto je plné skorumpovaných policajtov. Čo si nezavolal posledný? Lebo nikomu neverím! No tak, hoci! Nikdy by som nedopustil, aby sa vám niečo stalo. Jamie Foxx v premiére akčného thrilleru. A všetko robím pre vás. Noc pomsty. V nedeľu o 20:30 v kine Markíza.